Vítajte v úplne novom svete online stretnutí OConnect. Zažijete neprekonateľnú jednoduchosť a kvalitu v každom jednom interakčnom zážitku. S revolučnou platformou OConnect, spájajúcou umelú inteligenciu s najnovšími funkciami, otvárame dvere novým možnostiam a prinášame úplne novú dimenziu online komunikácie. Takto by som mohol predstaviť alebo začať s predstavením prvej unikátnej a jedinečnej webinárovej a konferenčnej platforme, ktorá využíva umelú inteligenciu. K dispozícii je množstvo špičkových a inovatívnych funkcií. Ako bolo povedané na jednom webinári priamo s majiteľom Asom, tak nové funkcie sa budú pridávať každý mesiac. A to aj také, o ktorých ste vôbec nikdy nepočuli. Tak poďme teraz si v krátkosti tento skvost predstaviť. Takže vitajte a ideme hneď aj na to. Ako vidíte, tutok na ľavej lište sú všetky produkty, ktoré sú dostupné, takže mám tu OConnect. Zobrazí sa vám na začiatku takáto obrazovka, kde vlastne môžete si začať vytvárať webinár. Máte tu potom položky, ktoré webináre máte nadstavené, to si za chvíľu ukážeme. Potom máte tu históriu webinárov, čiže viete si to otvoriť, čo sa mne osobne páči. Viete si tu stiahnuť nahrávku, takže takto sa to otvorí, nahrávka sa vie stiahnuť a takisto aj prezentácie si viete stiahnuť, pokiaľ ste nejakú tam k tomu mali, takto sa vám to otvorí a dá sa nádherne stiahnuť. Takže poďme si vytvoriť ten webinár a pozrieme si, ako to bude vyzerať. Takže stlačím Create Webinar, tu si zadám nejaký názov, tu ho zopakujem, samozrejme vy si dáte nejaký normálny, ja toto robím len taký ako testovací. Nadstavím si, ktorý dátum chcem vysielať tento webinár, aká bude dĺžka, povedzme hodina, dve, neviem, to už je na vás. Ako náhle mám tieto veci nadstavené, stlačím vytvoriť podujatie, create event. No, čo je krásne, tu sa vám urobia skrátené linky. To znamená, ako vidíte, ako náhle na to kliknem, tak toto je hostiteľ, čiže host, to viem poslať aj nejakému spoluhostiteľovi. Mám tu speaker a mám tu hostí. Mám tu celý link, vidíte, aký je dlhý, ale čo je perfektné, OTream je automaticky integrovaný aj s týmto systémom a on vie krásne skrátiť tú adresu. Toto viem poslať ľuďom, ktorí majú prísť na webinár. Takýto pekný link skrátený, hotovo. Viem si to celé skopírovať alebo skopírujem len toto, čiže je to perfektne spravené. Dobre, ako náhle mám urobený ten webinár, 15 minút pred začatím dá sa kliknúť na toto a dá sa otvoriť, ináč finta fň, keď potrebujete aj skôr, lebo tam sa dajú nadstaviť dopredu nejaké veci, tak si skopírujte tento link a cez ten, keď to vložíte do prehliadača, tak sa tam dostanete aj skôr ako 15 minút. Mám to odskúšané. No poďme na to, takže dáme pripojiť. Otvorí sa vám táto obrazovka, čo je perfektné. Pokiaľ máte nejakých ľudí, ktorí vám idú na webinár, tak tu ich uvidíte v tejto nejakej čakacej miestnosti. Čiže uvidíte, koľko ľudí tam máte. Kliknem na Start Meeting. Takto sa to otvorí, samozrejme treba mať povolené tieto veci. Čo je super, dá sa potom jednoducho zmeniť meno, to čo niektorí majú problém, ako vidíte som na to klikol, viem to prepísať, keď som spokojný, dám uložiť. Čo je super, automaticky to bere aj vlajku podľa štátu, podľa IP adresy, odkiaľ človek sa pripája. To znamená, keď je niekto z Kanady, tak tu bude mať vlajku Kanady a tak ďalej a tak ďalej. No a prejdeme si teda všetky funkcie, ktoré tu sú. Ako vidíte, dal som nejaký názov, ale ináč tu budete vidieť skutočný názov podujatia. No, toto je vaša obrazovka. Samozrejme viete povoliť mikrofón, viete povoliť kameru takýmto štýlom. Ako náhle na to kliknem, tak sa mi to otvorí
a si dám povoliť. Ja to teraz nebudem zapínať, idem vám ukázať len funkcie. Čo je super, tuto keď si to zapnete hore, tak viete povoliť ľuďom, či môžu mať zapnuté mikrofóny, respektíve či ich môžu používať, či môžu používať video, či môžu používať chat a či môžu používať emotikony, čiže tie smajliky. Takto keď to dám, tak to nebudú môcť používať, čiže viem to jednoducho preškrtnúť. Tuto uvidíte všetkých užívateľov, viem si to potom takto otvoriť, čo je dôležité, že viem niekoho zablokovať a tak ďalej, čiže tuto viem to hneď, tu sú speakery, tu sú potom tí užívateľia, takže takto jednoducho krásne sa to vie otvoriť. No a poďme teda na tie funkcie. Takže máme tu funkciu číslo 1, prezentácie. Toto sa mi obrovsky páči, lebo tu si viete nahrať prezentácie dopredu, rôzne obrázky, PDF-ka, textové súbory, Word, Excel, vidíte, PowerPoint, áno. A samozrejme, keď na to kliknete a máte niektoré nahraté, tak kliknete prezentovať a automaticky sa vám to otvorí a môžete prezentovať túto prezentáciu. Nebudem to teraz otvárať. Chcem vám ukázať funkcie, ktoré tu sú. Ideme ďalej. Biela tabula, čiže klasika, môžete tu niečo kresliť a proste viete niečo vyznačovať, viete tu mať fotku, ktorú viete uploadnúť a potom takto nejak upravovať, nejaké znaky tam k tomu dať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vidíte, tu je hneď čípka. To je, myslím, že všetci vedia, čo je to biela tabula. Dobre, poďme z toho teda preč. Toto mne sa obrovsky páči. Viem sem dať nejaký link na video a prehrá mi to video. Môžeme niečo aj skúsiť. Takže vložím video priamo z YouTube. Dám play. Šup a už mi to aj hrá. Dám si to aj tichšie. Čo je perfektné, vy si takto viete propagovať aj svoj kanál. Viete to pustiť, zastaviť. Toto uvidia totižto ľudia, ktorí prišli na váš webinár. Uvidia tu vaše meno. Toto je totižto klikateľné. Toto, čo vy budete ľuďom prezentovať ako ukážku z YouTube, nejaké video, tak oni tu vedia kliknúť, vedia zdieľať, vedia sa pripojiť k vášmu kanálu. Vy ich môžete na to dokonca aj vyzvať. Toto sa mne obrovsky páči, táto možnosť. Takže takto si viete vy propagovať aj svoj YouTube kanál, prípadne odkázať ľuďom, že tuto, keď si kliknete, nájdete viacej mojich videí, viacej návodov a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto máme videjka, čo hovorím pre mňa je to super, lebo naozaj má to využitie. Takže toto teraz zavriem, poďme ďalej. Čiže máme tu rôzne ankety, tuto môžem vypísať a urobiť pre ľudí anketu. Teraz môžeme dať otázky, takže môžem vytvoriť pre ľudí nejaké otázky, na ktoré oni môžu potom odpovedať. Samozrejme môžu aj oni dávať otázky a pýtať sa a ja na ne môžem potom odpovedať. Toto je vynikajúce. To znamená, že bude to pekne rozdelené a nebude to zmiešané v četoch, tak jak veľakrát to býva, že niekto sa niečo pýta, potom sú tam ľudia, ktorí vám dávajú rôzne srdiečka a tak ďalej a zrazu tá komunikácia je dlhá, ale neviete, ktoré sú otázky a ktoré sú len také ďakovné a tak ďalej. Čiže toto z mojej strany je to perfektne urobené a veľmi dobre na použitie na tieto otázočky. Dobre, čo sa mne osobne páči, je to call to action, akcia, čiže výzva do akcie, kde si viete sem dať nejaký názov a URL link, to znamená povedzme na vašu adresu, môžete si tam dať na nejaký ďalší webinár, alebo kde si môžu kúpiť nejaký váš produkt, váš e-book a tak ďalej a tak ďalej. Viete si to aj nastaviť, koľko to má byť zobrazené. Takže toto je perfektná vec, dáte create a vám to krásne vytvorí. Dajme, ja neviem, skúsme si to, nech to vidíme. Čiže URL. Tak, čiže toto niečo tam máme. OK. Create a už vidíte. A takto sa to zobrazí ľuďom
on keď na to klikne, samozrejme nejaký text, tu si dám niečo pútavé, aby na to človek klikol a automaticky, jak na to klikne, tak sa dostane na nejakú URL adresu, ktorú ste tam zadali. Toto je perfektná vec. A vidíte, že tu je nastavené, boli 2 minúty, čiže má čas 2 minúty. To znamená, v rámci webináru, teraz mám nejakú špeciálnu akciu, nech sa páči, kto má záujem, bum, hotovo, máte na to len 2 minúty. Čiže toto, samozrejme dá sa to nastaviť aj na dlhšie, len vám ukazujem, že táto možnosť je tu a je vynikajúca. Poďme ďalej. Dobre, máme tu ďalšie, čiže máme tu takisto niečo podobné, kde viem dať URL adresu a kúpite tu. To znamená, takisto viem zverejniť niečo a dostane sa ten človek priamo. Toto je link, ktorý je tu stále napríklad, že nemá nejakú obmedzenú dobu a takisto keď na to kliknem, tak sa dostane človek na tú adresu, ktorú som tam zadal. Ja tam teraz dávam ten YouTube, ale však vy si tam viete dať čokoľvek. Dobre, perfektné, start, zapnutie, vypnutie nahrávania. Host started recording. Takže zapne sa to, takto je to potom označené, ľudia takisto vedia, že sa nahráva, potom ho viem vypnúť. Host stopped recording. Takže potom tu máme zdieľanie obrazovky, cez toto viete zdieľať nejakú obrazovku, či už je to v rámci prehliadača, nejaké video tam chcete zdieľať, alebo je to nejaká stránka, o ktorej chcete hovoriť, alebo nejaké okno v počítači, takže viete si tam potom to vybrať. Tu máte zapnutie, vypnutie vášho mikrofónu. Tu si viete jednoducho pridať ďalších ľudí. Viete tam vložiť e-mailovú adresu a odoslať pozvanie priamo odtiaľ. To nemusíte nikam chodiť. Ďalšia vec, keď máte kontakty uložené, tak aj cez kontakty. Nebudem to otvárať, ja už tam mám nejaké a GDPR a tak ďalej, takže kvôli tomu. Čiže takto krásne viete pozvať ľudí aj počas webinára napríklad. No, potom viete si tu zmeniť tému. Vidíte, zmenilo sa mi tu pozadie vzadu. Takže tu ich máte nejaké predefinované, čiže viete si povyberať všelijaké, ktoré tam chcete. Viete si nadstaviť na full screen, čiže tuto keď stlačíte toto, tak viete to mať úplne na celú obrazovku, ale keď potrebujete ďalšie tie veci, tak aby vás to nemýlilo, escapeom idete z toho von, čiže to sú také klasické veci. Potom máme tu predefinovanú hudbu, toto je tiež celkom zaujímavé. Viem tu vybrať nejaké takéto skladby, pridať zvuk, ubrať zvuk, čiže len nejaké pozadie na začiatok webinára, keď potrebujete, tak toto tam zapnete, než začnete vysielať. Čiže takýmto spôsobom je ich tam viacej, treba si to pozrieť. No, čo je super, je tu prompter, čiže tu si viete vy pripraviť nejaké texty, nejaké poznámky, nejaké záchytné body, ktoré chcete prezentovať. Viete to buď sem priamo napísať, alebo si to sem viete dokonca aj uploadnúť, čiže nahrať. Čo je perfektné, lebo môžete tu mať naozaj kopec informácií a nemusíte sa preklikávať do nejakých poznámok, ale viete to mať krásne túto pripravené. Toto je úžasná funkcia, verím, že si ju zamilujete. Poďme ďalej. Toto je super na to, že keď tu máte nejakých hovorcov ďalších, ktorým chcete dať slovo, čiže nejakých ľudí, ktorí sú na webinári, vy ich viete vybrať a viete im nadstaviť čas. Čiže napríklad, že im dáte, ja neviem, 5 minút, že môžu rozprávať, alebo 10 minút. Takže to je tiež perfektné kvôli zachovaniu času. Ten človek to tam potom uvidí, že koľko má ešte času, koľko môže rozprávať. Vynikajúca funkcia. Poďme ďalej. Máme tu kalkulačku, čiže keď niekto potrebuje niečo rátať priamo, vie si to posúvať a samozrejme tú kalkulačku potom ľudia vidia automaticky hneď v rámci toho webinára. No, potom tu máme screen capture, čiže tu si viete urobiť priamu fotku. Aj ľudia, keď sa im niečo páči, chcú si niečo odfotiť, len na to kliknú, im sa spraví fotka a uloží sa im to do dokumentov, čiže stiahnuté dokumenty alebo proste kam si to ukladajú, tak sa im uloží pekne fotka z tohto, čo si odfotia.
No, potom tu máme emotikóny, čiže klasika, resound, čiže tu máme tiež také zaujímavé zvuky. Čiže keď chcem aplauz dáme niekomu, hej. Surprise! Čiže takéto všelijaké blbostičky, môžete si to potom vypočuť, všeličo je tu. Oh yeah, bring it on! Takže to sú také predefinované veci. No a potom tu máme ešte takéto niečo, toto sa mi páči, kde môžete dať nejakú hlášku, ako dlho to má ísť, alebo teda ako rýchlo to má ísť. Tu si viete upraviť aj, jak to má vyzerať, aké tam má byť ten font a tak ďalej. Však si to pozrime. A takto to vyzerá, takto dole potom sa pohybuje nejaký text, čiže nejaká hláška. Môžete tam dať o 5 minút začíname, alebo niečo podobné proste, alebo aj počas toho webinára tam môžete si niečo dať. Čiže toto som vám chcel ukázať, toto sú základné veci, základné funkcie. Samozrejme, tieto funkcie budú ďalej pribúdať. Čo sa mi tu páči, máme tu chat, môžete si písať s tými ľuďmi, čiže vidíte, tu je priamo chat. Tuto môžete chatovať len s nejakým speakerom, čiže zvlášť, nie je to verejne. A tuto sú tie otázky a odpovede. Čo sa mi páči, je to funkcia mikrofónu, a môžete tam priamo nahrávať. Takže keď budem hovoriť nejaký text, tak to bude písať. Samozrejme vidím, že teraz je tam angličtina. Tak mi to píše po anglicky. Verím, že časom tam sa to bude dať nastaviť, aby to bralo aj slovenčinu. Všetko je vo vývoji, je to začiatok, verím, že sa máte na čo tešiť, čo máme informácie priamo od pána Asha, od majiteľa, tak úžasné veci nás čakajú aj ohľadne OConnect, ale aj ohľadne ďalších produktov, ktoré budú pod jednou strechou v rámci OnPassive. Radím vám, zaregistrujte sa, je to bezplatné, môžete využívať bezplatné služby a dokonca tento OConnect, myslím, že na 2 týždne máte bezplatný a máte tam, pokiaľ sa nemýlim, v čase nahrávania, keď to nahrávam a keď to zverejním, tak je to na hodinu, máte zdarma a 100 ľudí môžete mať na webinári. Platené, momentálne je jedna funkcia, ktorá je platená, a je to až do 1.12.2023. Je to tým, že to štartuje, je tam mesiac zdarma a 2 mesiace platené a je tam, prosím pekne, možnosť mať až 10 000 ľudí za $125 mesačne. S tým, že prvý mesiac máte zdarma. Toto je zatiaľ taká prvá, ale budú ďalšie možnosti, ďalšie programy, ďalšie rôzne možnosti tohoto úžasného OConnectu, ktoré si budete môcť vy zobrať podľa toho, čo budete potrebovať. Takže vyskúšajte to, ďakujem za sledovanie, dúfam, že sa vám to páčilo, že vás to nadchlo. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte. Ak sa vám toto páči, celkom sa vám to pozdáva, dajte mi nejaký like, dajte mi nejaké srdiečko, nejaký palec a vidíme sa na budúce. Ďakujem za vaše sledovanie.